Bude vám na vybavenie hypotéky stačiť 1 mesiac? Proces vybavenia hypotéky začína podaním žiadosti a predložením potrebných dokumentov banke. Budete dokladovať svoju totožnosť a príjem. Takisto budete potrebovať znalecký posudok nehnuteľnosti a tiež zmluvu, z ktorej vyplýva, čo, od koho a za akých podmienok chcete kupovať. Banka vyžaduje už v tomto kroku občiansky preukaz predávajúceho. Základné posúdenie žiadosti trvá podľa našich skúseností v priemere 3 pracovné dni. Pri schválení žiadosti vám banka ponúkne konkrétne podmienky hypotéky. Ak sa rozhodnete hypotekárny úver za daných podmienok vziať, tak môžete pristúpiť k podpisu úverových zmluv. Tie sa štandardne podpisujú spolu s kúpnymi a záložnými zmluvami. Následne obvykle do 7 pracovných dní od splnenia podmienok čerpania banka pošle peniaze z úveru na určený bankový účet. Od podania žiadosti o úver po načerpanie finančných prostriedkov by teda nemalo prebehnúť viac ako 10 až 14 dní. Cez letné mesiace vám však odporúčame nechať si na vybavenie úveru dostatočnú rezervu 2 týždňov navyše kvôli dovolenkám v bankách. Napíšte nám do komentárov, akú máte skúsenosť s vybavením vašej hypotéky.